Struk Sferik, ja so stanicou v podstate spolupracujem dlhší čas, už je to niekoľko rokov a aj projekt Synagoga nevnímam ako nejakú samostatnú vec alebo nejaký solitér, ale ako súčasť aktivít, ktoré sa spájajú s touto skupinou ľudí, s ktorou sa mi dobre spolupracuje a s ktorými sme už naučení nejak komunikovať. Najprv som to vôbec nepovažoval za reálne, že takéto niečo sa dá urobiť, ale samozrejme, že keď sa Marek ozval, teda, že či do toho vedeme spoločne, tak som neváhal ani sekundu. Je to niečo, čo takáto ponuka sa proste neodmieta. Každá fáza toho projektu od toho navrhovania až po realizáciu je niečím zaujímavá v podstate. Ten začiatok je úplne taký voľný. Človek nie je zaťažený nejakými vecami alebo nejakými skutočnosťami, ktoré sa dozvedá neskôr. A to je také uvoľnené obdobie, kedy sa proste rodia tie prvotné nápady a koncepty. Potom je to takéto vytriezvenie z tých prvých zidealizovaných predstav a konfrontovanie sa s realitou. Opäť potom je to ďalšie, že keď sa s týmito vecami podarí nejakým spôsobom popasovať a dá sa proste pokračovať ďalej a potom najzaujímavejšie je to asi vidieť postupne vznikať až po to zhmotnenie a keď sa to spustí celé. A samozrejme potom to sledovať ešte v prevádzke, že či ten projekt funguje. Ono ten nikdy, aspoň pre mňa, to nikdy nekončí tým, že dom sa odovzdá, odchádzam preč, ale ešte dlhý čas to potom sledujem, ako to funguje a že či sa teda tie veci osvedčili alebo nie, či ešte dokonca nie je treba niečo opraviť. Tak. V bežnej praxi sú určité zaužívané postupy administratívne alebo aj, ja neviem, v komunikácii s klientom. Toto je čosi úplne iné. Väčšinou tie projekty majú nejaký stanovený rozpočet alebo nejaké prostriedky, ktoré sú k dispozícii, ktoré sa potom preinvestujú a tak ďalej. A potom sa to zrealizuje a dá sa to do užívania. V prípade synagógy to je iné. V podstate prostriedky na začiatku nie sú, alebo teda sú len nejaké počiatočné a s týmto celým treba pracovať ako s nejakým živým organizmom a dosť to akože ovplyvňuje ten výsledok a spôsob, ako to bude realizované, že to pravdepodobne nebude projekt, ktorý sa postaví naraz, otvorí sa a už sa nebude nič diať, ale že sa to bude postupne etapizovať možno. To sú veci, ktoré sú stále ešte otvorené. Super na tom celom je, že aj Truk Sferik, aj tento objekt umožňuje to, že tá vec sa postupne vzniká a že už tie priestory, ktoré sú len vyčistené od tých pôvodných akože nánosov, poskytujú možnosť vystavovať tu diela, robiť tu nejaké workshopy alebo performance. A ja si to aj tak predstavujem, že takýmto spôsobom sa to bude postupne dostávať do povedomia ľudí, rásť a tu sa dá v podstate robiť aj počas stavby, až kým sa to otvorí celé, že pre mňa tá Kunsthalle ako keby začína existovať už dnes, keď sa tu dejú prvé výstavy.